Po vybudovaní nového verejného osvetlenia na sídliskách Morovnianska cesta, Okružná, Mostná a Prievická zostali tieto časti mesta bez ampliónov mestského rozhlasu. Samospráva síce zrealizovala projekt bezdrôtového rozhlasu, no z troch etáp sa podarilo dokončiť len dve. Tento projekt však nebol kvôli nedostatku finančných prostriedkov dokončený. Mesto nemá ani zákonnú povinnosť mať mestský rozhlas. Keďže samospráva pri verejnom obstarávaní na zhotoviteľa rekonštrukcie Potočnej ulice niečo ušetrila, plánuje dokončiť pôvodný projekt. Bude doplnených 10 hniezd. Jedno hniezdo predstavuje 3 až 4 amplióny. Budú osadené na slupoch verejného osvetlenia. Mesto vyčlenilo na tento projekt okolo 12 500 eur. Hniezda mestského rozhlasu rozmiestnia tak, aby bolo pokrytie čo najefektívnejšie. Bude ozvučené celé Morovňanské sídlisko a Mostná ulica. Tri hniezda doplnia aj na Prievickej ulici, čím bude rozhlas dostupný aj na ulici Československej armády. Amplióny doplnia aj na Partizánskej a Pekárskej ulici a tiež v Banickej kolónii. Časť týchto finančných prostriedkov bude použitá na rekonštrukciu verejného osvetlenia, stĺpov verejného osvetlenia v mestskej časti Morovno, na ktorých sú umiestnené amplióny. Ak všetko pôjde podľa plánu, nové amplióny mestského rozhlasu by mali na stĺpy verejného osvetlenia začať montovať koncom leta.